Zdravím opäť všetkých na kanáli Discover Magic Sardinia. Aj keď sa sezóna viac menej letná ostrovná skončila, tak tu krásne počasie pretrváva a je to ideálny čas na spoznávanie zákutí Sardinie nielen na blízkosti mora, ale aj horských dediniek. A tento príspevok bude o nahliadnutí, nakúknutí do scenérií horských dediniek alebo dediniek v okolí mesta Algera. Vybrala som pár dediniek tu v okolí, ktoré sú na dosah do 30 km od mestečka Algero, takže sa dá do nich veľmi dostať ľahúčko a môžete zažiť pravú atmosféru dediny sardínskej. Niektoré dedinky sa nachádzajú ešte v takej nižších oblastiach, niektoré sú aj vo vyššej nadmorskej výške, takže poskytujú aj nádherné výhľady. A v tomto príspevku sa pozrieme aj na to, čím disponujú tieto dedinky, čo je tam zaujímavé, čo tam môžete objaviť a ako vlastne vôbec taký život takej dedine funguje. Natáčala som to v podstate v priebehu posledných 2 týždňov, takže je to vlastne aktuálne spracovanie z mojich potuliek po okolitých dedinách a navštívili sme dediny. Navštívime v tomto príspevku dediny Uri, Itiri a Vilanova Monteleone. Tí, čo boli už v Algera alebo cestovali do okolia, určite si všimli odbočky smerom, keď si išli z Algera na Bosu. Odbočka Vilanova Monteleone. Je to jedna z dediniek, ktorá má nádherný panoramatický výhľad potom na Algero záliv a ten uvidíte v závere tohto príspevku. Ale poďme teraz sa pozrieť na tento prvý obrázok. Dedinky sa vyznačujú tým, ako aj u nás na Slovensku sme zvyknutí, že majú vo svojom itinerári vždy nejaké kostoly. Toto je veľmi starodávny kostolík z 12. storočia, ktorý sa paradoxne nenachádza v dedine, ale nachádza sa pri jednej veľkej vodnej nádrži. Bol zachovaný, bol zrekonštruovaný a pôvodne sa predpokladá, že bol súčasťou nejakej dediny, ktorá bola zaplavená. Pretože tam bol vlastne problém s tou vodou, ktorá sa tam hromaždila a bola vytvorená neskôr priehrada a teraz je vlastne tam priehrada a je tam vodná nádrž, ktorá v tomto období je na polovicu zaplnená, ale na jar bude určite plnšia. No a tam môžete vidieť, pri návšteve tohto kostolíka je zavretý bohužiaľ, vás prekvapí zaujímavá kombinácia a to je kombinácia krásneho kostolíka zrekonštruovaného a pozadí zvuku ovečiek, ktoré sa pasú na okolitých pláňach. Môžete počuť výrazne zvuk oviec a aj zvoncov. Takže je to taká veľmi nezvyčajná kombinácia, hlavne pre nás na Slovensku, ktorí sme zvyknutí, že kostoly máme skôr teda v strede dedín alebo proste v zastávanom území. Takže toto je taký zaujímavý príklad. Tento kostolík sa dokonca nachádza v podstate, jak som povedala, pri tej nádrži, ktorej budete vidieť aj fotku. Je veľmi pekne zrekonštruovaný. Donútra, hovorím, bol zavretý, takže nepodarilo sa mi dostať, ale určite sa sem chcem vrátiť, lebo bolo to také veľmi tiché, čarovné miesto. Tuto budete teraz vidieť kúsok tej vodnej nádrže. V popredí sú vinohrady, ktoré teda sú už pozbierané hrozno, takže už to žltne, tiež sa to farbí. A v pozadí vlastne za tou vodnou nádržou sa práve nachádzal ten spomínaný kostolík, ktorý ste mali možnosť vidieť. Takže určite veľmi zaujímavé prostredie. Sardinia je zaujímavá tým, že na každom kúsku môžete nájsť dôkazy a historické pamiatky z rôznych období. Tuto je napríklad vstup do tzv. Tomby di Giganti, alebo tomby, to sú vlastne hroby staroveké, ktoré sa ale datujú do niekoľko tisíc rokov pred našim letopočtom, do tohto obdobia. Toto je také miesto, ktoré takisto není bohužiaľ prístupné, je v podstate zatvorené. Dalo by sa tam dostať na čierno, nachádza sa fakt kúsok od Algera, takže tiež možno ako zaujímavý tip, ako sa ísť pozrieť, ako vyzerajú také tomby, ale v podstate tých tomb je na Sardínii veľké.
Je veľké množstvo a sú aj sprístupnené pre verejnosť, takže keď budete hľadať tombe, tak určite nájdete tie, ktoré sú aj dostupné. No a dostávame sa teraz už do dediniek jednotlivých. Často dedinky majú na niektorých budovách takéto nádherné malby. Toto, ak sa nemýlim, je z dedinky Itiri. Dúfam, že sa nemýlim. Takáto krásna malba alebo Uziny, teraz nie som si úplne istá, skôr asi Uziny. No a takisto sú tu aj teda kostoly, ktoré môžu mať aj takýto ten renesančný kvázi tvar, ktorý poznáme z našich skôr akoby zemepisných šírok. No a interiéry tých kostolov sú bohato zdobené, každý kostol má niekoľko oltárov, ako sme zvyknutí aj u nás. Pričom tu je typické, že kazateľ hlása aj z kazateľnice. Ja som si dovolila zdokumentovať aj nejaké starodávne domčeky, také veľmi akoby starobilé talianske, ktoré sú zachované a slúžia ako ukážka tej starej kultúry stavebnej. No a vlastne tie kostoly a väčšinou bývajú počas dňa otvorené a pravdepodobne aj kvôli tomu, že je potrebné ich vetrať, lebo je to vysoká vlhkosť, aby sa netvorili plesne. Teraz ma ešte napadlo, že som vám tu mohla dať jeden kostolík, ale ten sa nenachádza v blízkosti Alghera, ale je to veľmi starodávny kostolík, ktorý bol celý obrastený zelenými plesňami, ale vyzeralo to veľmi dobre v konečnom dôsledku. Tuto je ďalší oltár, stále sa nachádzame v dedinkách v rámci dediniek okolo Alghera. Ináč, keď sa vyberiete do týchto dediniek, tak cestou sa dostávate do troška iných nadmorských výšok a v podstate začnete mať pocit, ako keby ste boli naspäť na Slovensku na nejakých našich kvázi horských priechodoch, takže tá príroda sa totálne zmení a to je práve na tej Sardíny magické, že každých pár kilometrov máte iné prekvapenie. Tuto môžete vidieť námestie v dedine Itiri, ktorá je pomerne známa. Konajú sa to festivaly tradičných remisiel, sprievody a tak ďalej. A je aj známa takýmto pekným duhovým schodišťom pred jedným veľkým známym kostolom s väžou. Ako som spomínala, tá dedinka Horská, ktorá je najbližšie pri Alghere, to je vlastne sú zábery z nej, to je tá s názvom Villa Nova Monteleone. Tá je naozaj horskou dedinkou. Uličky v nej sú, tuto není možno tak vidieť na tom videu, toto je jedna z takých troška akoby že vyrovnaných ulic, ale uličky sú veľmi strmé. Veľmi zaujímavé je pozorovať, ako mohli už vtedy dávnych časoch, keď vlastne tieto dediny vznikali, ako dokázali zvládnuť ten kopcovitý terén a napriek tomu tam vystaviť proste všetko, čo bolo postavené. Je to neskutočne výkon ľudský a zároveň je to teraz aj veľmi krásne akoby zrekonštruované, aj tie dlažby a všetko. Striedajú sa tu domy, ktoré sú zrekonštruované s domami, ktoré sú opustené, respektíve teda v tom pôvodnom stave. Takže môžete tu vidieť rôzne ukážky tej taliansko-sardínskej, možno troška aj tej španielskej architektúry, keďže sa predsa nachádzame v blízkosti stále Alghera, ktoré malo aj ten katalánsky vplyv, ako ste sa dozvedeli, keď som vám rozprávala o Alghere, v tom príspevku o Alghere, o meste Alghera. Ale v podstate každá tá dedina sa snaží si, tuto vidíte typické zavesené prádlo, ktoré teda Taliani veľmi rýchlo a ľahko vysušia. Každá tá dedinka sa snaží niečím zaujať. Často, ako som hovorila, sa vytvárajú určité malby na stenách domov, ktoré sú prázdne. Tuto je tiež taká ukážka malby, neviem, či to bolo dobre vidieť, bola tam vlastne scenéria ľudí debatujúcich pod stromom. Na dome vedľa je síce troška to menej vidieť, lebo je tam taký veľký strom narastený. Je ďalšia krásna nástenná malba, kde je teda jazdec na koni a je tam ešte teda nejaká ďalšia prírodná scenéria. Takže oni dokážu v podstate obohatiť ten exteriér aj takýmito krásnymi výtvormi umeleckými, ktorými sú vlastne ozdobené pomaly každá dedina. V dedinách sa nachádzajú aj isté budovy, ktoré patria akoby štátu. Toto mám pocit, že bola nejaká mestská knižnica alebo nejaká taká inštitúcia. Takisto veľmi peknou kvázi dizajnovou štruktúrou akoby fasády.
Nie som veľmi odborník, nechcem používať nejaké výrazy, že mozaika alebo niečo podobné. A hneď vedľa bol taký veľmi staručký dom, typický taliansky, sardínsky, s hrubými stenami, s malinkými okienkami, ale veľmi dobový. No a samozrejme, dedina sa snaží aj pútať vlastne turistov, takže tam bola vidno taká ukážka toho, no a výstupy z kostolov sú aj takéto malebné, takéto dizajny brániek môžete nájsť. A toto bola napríklad, som bola zvedavá, čo to vlastne je. Som tam vošla a zistila som, že to bol dedinský trh, akoby tržnica. No a tuto som si dovolila zväčšniť takýto ďalší domček, ktorý je podľa mňa kúzelný ako z rozprávky. No a tu môžete vidieť napríklad ukážku stavby, kde je vlastne kostol súčasťou nejakého ubytovacieho zariadenia. Videla som odtiaľ vychádzať všelijakých starčekov, takže predpokladám, že to mohol byť nejaký dom seniorov. No a tuto ešte jedna z vežičiek starých. No a tu už je ten slúbený výhľad z dediny Villanova Monteleone na celé okolie zálivu Alghero. Tuto vidíte, to je Alghero. Jaké je maličké, takto odtiaľto, potom Alghero záliv, Maria Pia. A teraz sa posúvame smerom na Capo Caccia a tu máme Capo Caccia. Takže verím, že sa vám tento krátky príspevok páčil, aj ukážka toho, čo môžete vidieť, keď nakúknete do sardinskej dediny v okolí Alghera. A s týmto sa s vami lúčim, majte sa krásne a dajte nám like. Ak by ste mali záujem prísť na Sardíniu aj v tomto období, neváhajte ma kontaktovať. Budem sa na vás tešiť.